Prosím teraz o príhovor pána Miloša Šeligu, manažera pre mládež hokejový klub Poprad. Vážení prítomní, je pre mňa obrovskou poctou zúčastniť sa tejto veľkej a významnej udalosti v meste Poprad. Som veľmi rád, že aj mládež zastúpená týmito chlapcami dnes má možnosť vidieť svoju hrdinu. Lebo hrdinovia, ktorí sa korčujú na tomto ihrisku, bojujú za najväčšie víťazstvo pre nás mladých. Treba si však uvedomiť, že hokej je len šport. Sú oveľa dôležitejšie víťazstva, ktoré musel niekto vybojovať pred nami. Za to musíme všetkým ľuďom sa poďakovať, ktorí sa zaslúžili o to, že dnešná generácia môže v miery športovať, učiť sa a vzdelávať sa. Chcem sa poďakovať ešte raz pánovi Babonimu a vám všetkým, že ste urobili tento krok a táto tabuľa bude pripomínať významného človeka nielen pre popradský hokej, pre mesto Poprad, ale aj pre nastavujúcu generáciu hokejistov. Ďakujem vám pekne. Ďakujeme.